Život partizánov nám prišli priblížiť páni z múzea na kolesách. Priniesli so sebou veľa zaujímavých vecí. Pani učiteľky pod ich vedením predviedli, ako partizáni prali svoje kabáty, keď nemali práčku. Ako? No pomáhali im pritom mravce, oheň, čečňa. Žiakom sa predstavenie páčilo aj preto, že si na svojej koži vyskúšali život partizána v rôznych ročných obdobiach. Ako tankisti, navigátori. Videli sme, z čoho partizáni jedli a pili. Zmenili sme sa na námorníkov, ošetrovateľov, kresličov map.